Bikoto hovorí, že láska nie je majetkom, ktorý možno získať alebo stratiť. Nie je viazaná na podmienky, na slová ani na vonkajšie formy. Plynie sama od seba, ako vietor, ktorý nemožno držať, ako rieka, ktorá si vždy nájde cestu. Tam, kde sa prestane žiadať, tam sa prirodzene objaví. Svet učí, že láska je závislá od okolností, od času, od toho, kto ju dáva a kto ju prijíma. No Bikoto pripomína, že láska nie je obmedzená hranicami tela, slov či situácií. Nepotrebujeme ju hľadať ani o ňu bojovať. Tam, kde sa myseľ upokojí, kde prestane očakávať návrat, tam sa láska stáva prirodzeným stavom bytia. Nie je potrebné merať lásku tým, čo pretrváva. To, čo sa mení, nie je láska, ale formy, cez ktoré sa prejavuje. Bikoto učí, že skutočné spojenie nie je o pripútaní, ale o slobode. O schopnosti nechať všetko plynúť a dôverovať, že láska je vždy prítomná, aj keď nemá meno, aj keď nemá podobu. Láska sa nedá vlastniť, pretože nepatrí nikomu. Je darom, ktorý nežiada nič späť. Jemnosťou, ktorá sa nemení podľa očakávaní. Bikoto ukazuje, že tam, kde láska nie je podmienená, tam nikdy neubúda. Tam, kde sa prestane držať, tam naplňa všetko.